Bravo Stars miznú brawlery. A áno, počuješ správne, lebo oni totiž naozaj miznú. Čo sa tým stojí a ako je to možné? No to si povieme v dnešnom videu. Takže ľudia, mnohí ste si mohli všimnúť, že vám napríklad zmizol Edgar. No a mne tiež. Ja som mal úplne to najvyššie, alebo som mal na veľmi veľa trofí. No a môžem vám to ukázať aj podľa rarity, že pôjdem do epickej. Pozrite sa, tu idem do epickej rarity a vidíte tu niekde Edgara, alebo ja nie. Reálne on úplne zmizol, ja sa neviem prečo to je, ľudia. No a ešte vám mohol z mytickej rarity zmiznúť napríklad taký Mortis. Akože ja som mal tiež veľmi vysoko. Ale okrem Mortisa vám ešte z mytickej rarity mohol zmiznúť aj Fang. No je to fakt bude divné, ale viem, že ešte z legendárnej rarity stadiaľ vám mohol zmiznúť napríklad Leon z legendárnej rarity. A viete čo je najhoršie? Tu dole, tu vám ani neukazuje, že sa vám to za chvíľočku odomkne ani takto. Neukazuje vám tu tých brawlerov, viete? A ako, fakt tomu odľa nechápem, akože, ale tuto vám ešte môžem ukázať, že na Star Roade, vidíte, tu to tiež neukazuje, vidíte? Akože, ja fakt neviem, prečo sa to deje, ani čo za tým stojí, ale moja teória je takáto. Ak sledujete kanál Ultrasami, tak viete, že vydal video, že Brawl Stars bude odstraňovať Edgarov alebo niečo také. No a moja teória je taká, že Brawl Stars omylom odstranil aj iných brawlerov. Ako sú napríklad ten Edgar, Mortis, Fang a Leon. No a ľudia, dúfam, že som vám nejako pomohol a keď vieš, čo za tým stojí a ako sa to vôbec deje a prečo to sa vlastne vôbec deje, tak kľudne mi napíš do komentárov. Čus.